Pozdravím vás pri sledovaní tohto videa. Dnes sa spoločne pozrieme na tému, ktorá je absolútnym základom našej vitality, hoci v modernom svete na ňu často zabúdame. Povieme si o tom, ako vrátiť vášmu telu prirodzenú silu. Kedysi nám naše telo poskytovalo všetko, čo sme potrebovali na to, aby sme prosperovali. Avšak 10 ročia toho konvenčného poľnohospodárstva kriticky ochudobnili pôdu o tie živiny, ktoré sú pre nás dôležité. Výsledkom je, že plodiny síce vyzerajú rovnako, ale chýbajú im životne dôležité látky, najmä stopové minerálky a tzv. Fulvokyseliny. Naše bunky tak často hľadujú, hoci jeme dosýta. Dnes vám predstavím Fulvic Minerals Plus. Je to unikátna kombinácia prírodných fulvo zlúčenín, stopových minerálov z morských hviezd a prírodného zeolitu. Tento produkt nie je len ďalším doplnkom, ale je to spôsob, ako premostiť tú medzeru medzi tým, čo nám dáva moderná strava a tým, čo naše telo skutočne vyžaduje. Srdcom tohto produktu je kyselina fulvová. Tá naša pochádza z čistého vzdialeného rašeliniska až z ďalekej Kanady, ktoré je chránené pred tými environmentálnymi toxínmi. Vzniká dlhodobým rozkladom rastlinnej hmoty na komplexné organické látky, ktoré nie je možné replikovať v žiadnom laboratóriu. Extrahuje sa čistým spôsobom bez použitia chemických rozpúšťadiel a koncentruje sa do tých takých kvapiek, ktoré podporujú vaše zdravie na tej najhlbšej úrovni, a to od imunity až po bunkovú energiu. Dôležitou zložkou je komplex stopových minerálov, zatiaľ čo bežné tie minerály z hornín sú pre telo veľmi ťažko spracovateľné. My využívame morské jasy z čistých vôd Severného Atlantiku. Tie obsahujú desiatky stopových prvkov v ich prirodzenej biologickej dostupnej forme, ktorú vaše telo dokáže okamžite rozpoznať a využiť. Tretím pilierom je prírodný zeolit, klinoptyrolit, možno poznáte z našich úspešných detoxikačných produktov. Vo Fulvic Minerals Plus je aktivovaný tak, aby maximalizoval detoxikáciu priamo v črevách, kde viaže na seba ťažké kovy a toxíny, čím uvoľňuje cestu pre lepšie vstrebávanie živín. No a čo to znamená pre vás v praxi? Výskumy naznačujú, že kyselina fulvová prináša minimálne 8 kľúčových benefitov. Vyžuje vaše črevá a podporuje zdravý mikrobióm, čo je kľúčové, pretože viac ako 70% nášho imunitného systému síce sídli práve tam. Zvyšuje rýchlosť vstrebávania živín vďaka schopnosti prechádzať cez tie bunkové membrány, optimalizuje funkciu buniek. No a pôsobí ako prirodzený elektrolyt, ktorý aktivuje tie biologické procesy pre zvýšenie vašej energie. Okrem toho má aj neuroprotektívne účinky pre zdravie vášho mozgu. Bojuje proti voľným radikálom ako silný antioxidant. Účinne podporuje celkovú detoxikáciu toho vášho organizmu. Fulvic Mineral Plus neobsahuje žiadne konzervačné látky, je bezlepkový a vhodný aj pre vegánov. Je to ten najčistejší spôsob, ako dopriať svojmu telu každý deň to, o čo ho moderná doba vlastne obrala. Používanie je veľmi jednoduché. Stačí pretrepať flaštičku a za pomoci takého kvapkátka pridať 2 kvapky do pohára čistej vody, alebo môžete ho pridať aj do nejakého vášho obľúbeného nejakého nápoja. No a pre optimálne vstrebanie odporúčam produkt používať spolu s jedlom. No a po otvorení tej flaštičky uchovajte tú flaštičku v chladničke pre maximálnu čerstvosť a spotrebujte to do 60 dní. Záleží nám aj na každom detaile, preto tento produkt nenájdete balený v plaste, je balený v premiérovej flaštičke z jantarového skla. Ako každé naše produkty chráni to je zlúčení pred svetlom a znehodnotením. Každé balenie obsahuje presne tých 30 dávok, čo vám pri každom dennom užívaní vystačí na jeden celý mesiac. Ak ste našim novým klientom, môžete navyše využiť aj bonus 50 € na váš prvý nákup. Spoločne natoľko presvedčená o kvalite, že vám garantuje aj vrátenie peňazí, ak nebudete spokojní. A to aj v prípade,
že celé to balenie spotrebujete. Ak vás zaujíma, ako začať svoju cestu k lepšej vitalite, neváhajte kontaktovať nášho partnera alebo spokojného klienta, ktorý vám toto video odporúčil. Vypýtajte si tzv. Nákupný link, cez ktorý si Full Week Minerals Plus objednáte priamo z pohodlia vášho domova, cez počítač, notebook, telefón. Ako vám to je najjednoduchšie, odporúčam vám pozrieť si aj ďalšie videá, ktoré sa dozviete o ďalších našich produktoch, ktoré spolu s Essentials stvoria dokonalý systém pre vaše zdravie a vitalitu a dlhovekosť. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám život plný sily a vitality. Teším sa na vaše výsledky.